Předkladám hlinek, jeden členů, který se zpětla s NHD, nebo předkladu členů, který je nějak a po okrůvky ukazovat je NHD. Přitám změní oproti roku 2009, protože roku 2009 bylo vlastně potřebné zvyšování. V té hotovosti je tam o 50% navýšení a dopravní karty je tam o 10%, ale naozaj musíme povedať od roku 2009 do roku 2015, je tam preprava okolo 260 tisíc návštěv cestující a z toho je polovička nulových listov. Nulových listov, kde vlastne nulové listky bol držiteľa preukazu TZP, ťažko zdravotne postihnutý, alebo podľa zákona ministerstva, akože vysvetlia, to sú vlastne tí vody, akože občania trvom do vývoja. Takže vlastne túto kapitolu tvorí od 100, akože 20, 25, akože prepravených, ako 1000 prepravených ľudí. Takže vlastne kvôli tomu budeme zazefektívnení, aby sme zistili vlastne, ktorá kapitola sa najviac vlastne, akože vlastne tá cieľová skupina sa najviac vlastne preváža do jeho čiže. Ďalšia diskusia, pani poslankyňa Kalesová. Ja som sa chcela spýtať, dokedy máme uzavretú zmluvu s pánom Trolligom na mestskú dopravu. Nie s Trolligom, Sad Poprad. Lebo padli medzi občanmi návrhy, či by sa nedalo to urobiť tú mestskú dopravu za polovičnú cenu súkromnú. My budeme robiť súťaž na licenciu, budeme súťažiť, ale tam treba uvedomiť to, že by sme si kúpili autobus. Ale ten, ktorý by mal záujem, tak by si to zabezpečil všetko. Máme do konca roku 2019, sme si kúpili od pána Trolligu autobus. Musíme ho splácať. A v prípade, že vlastne dožijeme zmluvu, tak budeme musieť vlastne ďalšie prostriedky vrátiť. Neviete, by som mluvil, jaký autobus, keď toto ako nová linka tam má, viete, po Štrovke, jaký autobus tam zmluvil, jaký majú? Zmluve vôbec není definovaný, žiadny typ autobus, vôbec. Ale po tej komunikácii môže veľký autobus, pretože tam sa nevidí. Po Štrovke, tam po tých cestách. Podľa zákona o cestách. Lebo tam bolo, keď to bolo prezentované, že novú linku skúšajú, tak tam mal chodiť, že mal autobus, že táto cesta nevím spôsobila tu. Lebo tam, keď sa stretnú, je problém. Len nám tam chodia na Mariánsku autobus jedna radosť. Prosím? Na Mariánsku autobus. Nie, ja boli v ten okruh, keď spúšťali. Tak, rozumiem. Oni asi nie, ale tam, keď spúšťali, lebo tam podľa mňa... No. A tam je väčší problém, keď sa stretne s niekým autobus. To je dobrá pripomienka, bo momentálne sme v jednaní zo SAD Poprad. Mám urobený už pripravený nový grafikon, ktorý by sme chceli spúsiť 1.9. a autobus tam vypadne z tej Štúrovke. Vypadne, lebo technicky to vlastne nebezpečnostne povrstvo nesplňuje. Nesplňuje to parametre kritéria. V úzkej časti, čo po vás tam prechádza, tam je to nás vlastne nad rámec zákona. By sme použili vlastne ten zákon o prepravy ako to prejdu za Môže chodiť, ale malý autobus. Tam, aj keď to spúšťali, tak tam mal chodiť ten autobus. Ale myslím, že aj či nejaké spúšťali, či nebolo asi... Hej, tam chodí autobus, ale potom sa rozsypal. Rozsypal sa, áno. Pán poslanec, bolo cesta. Sa rozsypal štyri po nakladali. Ďakujem. Mám to ešte prekvapila informácia pána zastupcu, že tam už autobus nebude chodiť. Bude, poďme, musíme sa nebude. Možno by stalo za úvahu poslať to poslancom, alebo dať k nahliadnutiu tým grafikom, lebo potom znovu, ako to bolo minulé obdobie, sa budeme čudovať, aká zmluva schválená, aké jazdy, kde sa chodí. Poslanci to neschváľovali, hej, a teraz, dobre, schválime aj cenník, ale možno, že aj ten grafikon by ste mohli mať možnosť pripomenúť. Ďakujem veľmi pekne. Ešte môžem sa povedať grafikonu? No ja dám sa vlastne k tomu grafikonu, čo povedala. My sme vlastne boli v teréne dvakrát a dvakrát sme si vlastne tú cestu prešli. A musíme povedať, že vlastne nástup na tú cestu, vlastne na ten grafikon, na tú linku, že je tá druhá tá skrátina, vlastne ide autobus z Osádky, smerom cez Kežmársku, ide naspäť cestu Slavkovskú, tam proste cúva dole, čo je vlastne do kopca, vracia sa naspäť vlastne na tú ulicu, potom prechádza smerom akože vlastne tam, jak je pri
MŠ Štefánika, tam vôbec nie je zastávka stanovená, tam vlastne na zóne stáva, kde je vlastne prechod, prechod sú vôbec nie stanovený, potom ide okolo vás, smerom a môže stáňať nad hrad, tam tiež je úzky priestor, musí cúvať, nacúvať si dozadu, proste na zistoviskové stavy. Ani z malým, ani z veľkým to tam neprejde. Sme to absolvovali. No, sa podnižuje teraz v zmluve suma. Spomínam, 6 000. Keď prejdeme na nový grafikon 6 000, ale na to, aby sme prešli na nový grafikon, sú samozrejme technické požiadavky ze strany SAP Poprad. Je to dosť náročné, sme vyjednaní, aby prišlo k minimálnej úprave. Presne bolo povedané, máme nejaké zastávky, ktoré sú aj blízko vedľa seba, ktoré sú nepotrebné. A samozrejme, odplnenie niektorých línie ušetríme 6 000 eur. Niektoré boli zbytočné línie. Niektoré boli zbytočné, boli duplicitné. Poprosím, odpovedám, pracovala sa, študovala Nica, už sa nebude jazdiť ani pod Vinicou, ani Stravnica. Ja vám pošlím celý grafikon na úci týždeň, čo sa dá. Pán poslanec Babi. Ja mám možno teraz trošku odveci, ale vzhľadom na to, ako tu prebiehali tie rôzne diskusie žiadom hokeja, takže neviem, čo dostáva. O 13 pásov. O 13 pásov mám nejakú informáciu. Až na to bola s Nemečkom, takže už sme na to. Tesne, čiže... Mnohstvo dopravy osob, ktoré dopravy sú Slovenska, ale ktorú sa doprava, poprav. Áno, čo ty si Prekladáme projekt na schválenie, kde sa na tom svetlotechnická štúdia obnovy verejného osvetlenia mestského Levoča. Takže to vlastne povinná prvá žiadosť na poskytnutie dotácie, zahrňa vlastne 4 akože uznesenia schválenia projektu, predložení projektu, zabezpečení projektu, zabezpečení finančných prostriedkov a spolufinancovanie. A predmetom tohto projektu je výmena svietidiel výložníkom na osvetlení skokov a výzbroje osvetlení skokov na osvetlení mesta Levoček a projekt taktiež zahrňa aj náklady na vypracovanie a dodanie svetlotechnického merania korekcií a plánovaných aktivít. Otváram diskusiu s tomto vlastným. Že to sú ťažko, nie? Teraz je žiadosť a ja som vlastne bude schválen, tak to bude súčasť. V prípade, že bude schválen. Áno, v prípade. Dobre. Mestské zastupiteľstvo Smerek predloženie žiadosti o nenávratný finančný príspevok v rámci opatrenia 2, operačný program KR a realizáciu svetelno-technické štúdie, ktorý je realizovaný na spomínaní, čo hlasujeme. Ďakujem.